Pozeráš sa na svoje uhorky. Listy žltnú, malé plody hnijú a opadávajú skôr, ako stihnú narásť. A ty tam stojíš s krhlou plnou žihľavového zákvasu a nechápeš, čo robíš zle. Poviem ti, čo robíš zle. Všetko. Tá smradlavá zelená voda, ktorú s takou hrdosťou pripravuješ, je jed. Jed pre tvoju budúcu úrodu. Myslíš si, že si ekologický záchranca záhrady? Omyl. Si len ďalší v rade, kto naletel na mýtus o zázračnej žihlave. Prestaj sťám. Hneď teraz. Všetci ti hovoria, polievaj žihlavou, budeš mať úrodu snov. Klamu. Alebo sú jednoducho hlúpi. Žihlava je dusíková bomba. Nitrogen. A čo robí dusík v strede leta, keď uhorka potrebuje plodiť? Vykrmuje listy. Tvorí obrovskú, zelenú, neschopnú masu, ktorá vyzerá dobre, ale nerodí nič. Tvoja uhorka je ako kulturista napumpovaný steroidmi. Obrovské svaly, teda listy, ale nulová funkčnosť. Žiadne plody, žiadne uhorky, len zelený kompost na koreni. A čo je horšie, ten prebytok dusíka robí rastlinu slabou. Jej bunkové steny sú tenké a vodnaté. Je to otvorená pozvánka pre plesne a vožky. Takže zatiaľ, čo ty sa tešíš, ako prírodne hnojíš, v skutočnosti si chováš armádu parazitov a chorôb, ktoré ti zožerú úrodu zaživa. Pochop už konečne biológiu tej rastliny. Na začiatku prerast potrebovala dusík. Áno, ale teraz? Teraz je v druhej fáze. Vo fáze plodenia. A na plody nepotrebuje dusík. Potrebuje kráľa všetkých prvkov pre úrodu. Potrebuje draslík. Kálium. Draslík je transportér. Je to ten, kto berie cukry vytvorené v listoch a tlačí ich priamo do plodov. Bez neho sú uhorky malé, horké a deformované. Draslík posilňuje bunkové steny. Robí rastlinu tvrdou a odolnou. Pleseň sa na taký list ani nepozrie. Vožka si na ňom vyláme zuby. Takže je čas vyhodiť ten žihlavový blud a dať uhorkám to, čo naozaj kričia, že chcú. Je čas na draslíkovú intervenciu. Zabudni na drahé hnojivá z obchodu, ktoré ti sľubujú zázraky. To je len marketingový odpad pre naivných. Potrebuješ jedinú vec. Síran draselný. Áno, počuješ dobre. Síran draselný. Kúpiš ho za pár eur v každom záhradkárstve. Je to čistá, koncentrovaná sila, ktorá odpáli tvoju úrodu do stratosféry. A teraz pozorne počúvaj. Toto nie je hra. Dávkovanie je kľúčové. Urobíš chybu a spáliš korene. Vezmi 10-litrovú krhlu s vodou. Čistou, odstátou vodou. Nie studenou priamo z hadice, lebo zabiješ korene šokom. Do nej nasyp jednu polievkovú lyžicu síranu draselného. Nie kopcovitú, zarovnanú. Presne jednu. Dôkladne to rozmiešaj. Počkaj, kým sa každý jeden kryštálik úplne nerozpustí. Chceš roztok, nie zmes, ktorá ti spáli jednu časť koreňov a druhej nedá nič. Teraz to najdôležitejšie. Pod každú rastlinu uhorky nalej presne 1 liter tohto roztoku. Nie viac, nie menej. A polievaj to navopred navlhčenú pôdu. Nikdy nelej hnojivo na suchú zem, inak je to ako piť pálenku na prázdny žalúdok. Spáliš všetko. Urob to raz za 10 až 14 dní. Sleduj, čo sa stane. Tie žlté listy sa nezazelenajú, tie sú už mŕtve. Ale nové listy budú silné a zdravé. A plody? Tie malé žltnúce potvory prestanú opadávať. Namiesto toho sa začnú diať veci. Začnú rásť. Rýchlo. Každé ráno prídeš do záhrady a nájdeš nové, pevné, chrumkavé uhorky. Nie jednu, nie dve. Desiatky. Budeš ich zbierať do vedier. Tvoji susedia, ktorí stále čvachtajú tú svoju žihľavu, budú chodiť k tebe na exkurzie. Budú sa pýtať, aké kúzlo používaš. A ty im nepovieš nič, len sa usmeješ. Pretože toto nie je kúzlo. Toto je veda. Toto je pochopenie toho, čo rastlina naozaj potrebuje. A ty si jej to dal. Takže zhrnutie pre tých, čo majú pomalé vedenie. Vyhoď žihľavu. Kúp síran draselní. 1 lyžica na 10 litrov. 1 liter pod rastlinu. Každých 10 dní. Urob to. A prestaň fňukať nad zničenou úrodou. Tvoj osud je v tvojich rukách. A v tej 1 lyžici bieleho prášku. Chceš viac takýchto rád bez servítky?
Chceš vedieť pravdu, ktorú ti v záhradných centrách nikdy nepovedia? Chceš úrodu, nie len okrasnú zeleň? Tak stlač to tlačidlo odoberať a zvonček. Pretože na budúce ti ukážem, ako je tá modrá skalica, ktorú striekaš na paradajky, pomalá smrť pre tvoju pôdu.